Prajeme si krásny deň. Máme 12. októbra, najkrajší deň nášho života. Slniečko svieti, juchuchu. A dnes máme deň odbrzdenia. 12 v klasickom tarote je výselec, ktorý visí dolu hlavou a keď sa otočí, tak sa odbrzdí situácia. A ja to vnímam tak, viete, nachádzame sa medzi dvoma bránami, dvoma silnými bránami energetickými. 10.10. Silná energetická brána, ktorá sa otvorila a 1.11. A vôbec celý ten čas dušičkový. Navyše sa nám blíži nov, ktorý bude v sobotu. A tie prvé dni tohto týždňa, pondelok, útorok, kedy bolo tak pochmurno a zamračené, úplne taká deka padala a chcelo sa nám spať, tie spavé dni, sa nám vyťahovali veci z podvedomia, ale že veľmi hlboké sračky, ktoré ako náhle v stredu vyliezlo slnko, sa začali ukazovať, ako keby ich osvetlilo. No a teraz je čas spracovať ich. A ja sama sledujem na sebe, že čo mi to tam vyliezlo. Veci, o ktorých som fakt ani netušila. A potom aj také veci, ktoré som myslela, že už sú akože na dobro spracované. Ešte furt sa tam niečo vylúplo. Takže čistíme. No a práve tá 12 dnešná k tomu krásne prispeje, pretože 12 to je aj trojka komunikácia. A teda otočenie situácie vďaka komunikácii. No a mne sa to už hneď ráno napríklad aj udialo v rámci jednej veci, že sa tam odbrzdilo niečo a nejaké nedorozumenie sa vysvetlilo. Takže tak. Tak, 12 sme dostali darom. V poslaní máme 11, dvojku z 11, to je božská spravodlivosť. Ale hlavne neutralita. Neodsudzovať, neposudzovať, neporovnávať sa. Len púšťať do toho lásku. Prijať také, aké je a milovať. Situáciu, človeka, čokoľvek. A máme na to ísť cez súlad, cez 5. 5 zo 14. Súlad, voľnosť, sloboda, uvoľnenie. Preložené do praktickej reči. Dnes komunikuj a trénuj neutralitu. Nech sa dozvieš, nech je tá komunikácia alebo akákoľvek situácia, akákoľvek, príjmi ju takú, aká je. Bez posudzovania, odsudzovania, porovnávania sa. Len do toho pusti lásku. Príjmi, spracuj si to v sebe a povedz si, smie to tak byť. Všetko je správne. To ti uvoľní energiu, to odbrzdí tú situáciu, to otočí tie zaseknuté veci úplne na ruby. Tak vám prajem krásny deň, nádherný štvrtok pred nami. Sluničko svíti, voda láka, postavme si snehuliaka. Užívajme.